Ahojte, vítajte v ďalšom dieli nášho seriálu o lysovačkách Ridgid. Tentokrát vám predstavíme veľmi obľúbený model RP219. Je to lysovačka, ktorá zvláda meď a oceľ do 35 mm a plastov hliník do 42. Klasicky do nej viete dať čeluste, aké poznáte, či už V-čkové, M-kové, TH-čkové. Lysovačka perfektne funguje aj s takzvanou univerzálnou čelusťou, kde vám stačí zakúpiť si jednu čelusť a už do nej vlastne dávate len lysovacie vložky podľa profilov, ktoré potrebujete, takisto V-čko alebo TH-čko. Veľkou výhodou tejto lysovačky je 18V baterka, ktorú jednoducho viete zameniť aj za nákytiackú baterku, ktorú má mnoho z vás doma, takže nemusíte riešiť prípadnú nejakú drahšiu kúpu druhej náhradnej batérie. Sledujte našu stránku rigidplus.sk.